Vítajte krátučké video o meltológii múru cintorína v Prievidzi. Takto sa to tam rozpadlo, tak som sa na to bližšie pozrel. Odpadol kus steny, že túto už asi odpratali, ale túto to zase sa rozpadáva ďalej. Všimnite si, že horná časť sú tehly a dolná časť vyzerá ako zem, alebo je to úplne, jak to mohli postaviť zo zeme, že? A na to ťahli. Blbosť. Odrime sa bližšie, čo tam, z jakého materiálu je na niektorých miestach ten múr. Akože tento, ja neviem ani, jak to vám nazvať. Tehlobetón. Takýto kus rozstavených tehál, zmenených na kameň a spečených dokopy, že to vyzerá ako obrovský kus betónu. Samozrejme, že to z toho nestavali. Keď si pozrite lepšie ten materiál, vidíte, že to je z tehál. No a tento múr, tu na to vidno, že to bolo stehál, aj spodná časť, tu je nejaká časť, čo prežila, tu je nejaká časť, čo prežila. A zaujímavé je, že sa to zastavilo na jednej línii a skúmal som, že prečo. Tieto skály tu na hlina a betóny šeliaké, to je všetko stehál. Tu na je nejaká ďalšia časť. Vidíte, táto časť, potáčané sú v tom tie tehly. Ani tá nie je nepoškodená. Nedávali tam takto halabala tie tehly. Tieto kamene a toto, čo tu je medzi tým, ten štrk, to sú všetko x-faktorované tehly. Tu na to trošku zasiahlo, ale to, čo to zastavilo, a je to tu troška vidno, je taká vrstva, a to je smolný papier. A to ma veľmi prekvapilo. Najprv som si myslel, že je to guma, ale rozmýšľam, že oni asi nepoužívali gumu, lebo to by bolo viac gumy všade, lebo tá sa len tak ľahko nerozpadne. Ale potom som zistil, že to nie je guma, troška sa to na to podobalo, bolo to taký smolný papier, ale potom som zistil, že je to krehké a dá sa to lámať. Tak zaujímavé, že zrejme tá elektrická horúčava sa zastavila o obyčajný smolný papier. Neviem, čím to môže byť spôsobené, budem to ďalej skúmať, je to zaujímavý objav. Tu vidíte, že tie tehly sa zmenili na šedý betón. Aj tuto sú ešte zo spodu trocha tehly. Neviem, či tu mám aj zbližšia záber. Áno, mám tu aj zbližšia záber. Poďte sa na to, čo tu vzniklo, aká hmota. A tu vidíte, že je to stehal. Tu je to veľmi dobre vidno, lebo tehly sú čiastočne premenené. Nie úplne. Že táto časť tehly už je zmenená na tento šedý betón. Tu takisto. Tieto tehly. A celá táto guča, tuná. Ten cintorín je veľmi starý. Pozeral som tam, nejaké hroby sú 1700. Pred X-faktor nie sú, ale zrejme táto budova už stála a tento múr už stáli pred kataklizmou, lebo sú zničené kataklizmou. Na to toto je ako jasný dôkaz. Nikto to tu takto nestaval a hlavne tieto tehly, ktoré vidíte, že sú zmenené alternatívne stavy hmoty. Zmenená štruktúra, pomiešané šeriako s maltou, rozstavené a stuhnuté. Rozsekané, expandované. Tu na nejaké ďalšie kamene, ktoré tam vznikli. Tu vidíte ešte kus tehly, spálené tehly, s maltou, aj úplne maličké kúsky. Toto nie je taký kameň, ktorý tam našli a dali ho do tej stavby. Aj, prečo by to robili? Vidíte, aké to má kúsky. Keď už by to naozaj chceli stavať zo skal, tak snáď by tie skaly mali nejaký rozumný tvar a konzistenciu. To sa rozpadne za chvíľu, keď potom udriete kladivom. Ešte nejaké ďalšie kamene odtiaľ. Kúsky tehal zmenené na rôzne kamene. Tuto je ešte omietka, teda malta. A toto je rozstavená tehla.